Je to 5 rokov, čo Slovensko po dlhej, takmer 20-ročnej traume zrušilo Mečiarove amnestie. Prezident Kováč, ktorému uniesli syna, sa toho už nedožil. O 5 rokov neskôr sme sa nikam nepohli. Je štvrtok, 7. apríla, meniny má Prokop a bude dnes polooblačno a teplo od 15 do 20 stupňov. Vítajte pri Dobrom ráne, v dennom podcaste denníka SME. Moje meno je Zuzana Kovačič-Hanzelová. Výnimočný dizajn, svetlá v tvare anielských krídel a najlepšia bezpečnosť v triede. Taký je Hyundai Tucson. Zažiarte so špeciálnou edíciou Tucson Shine s bohatou výbavou už od 23 290 eur. Príďte do predajne Autopolis a presvedčte sa o jeho kvalitách na testovacej jazde. Vyberte si svoj nový Hyundai Tucson v predajniach Autopolis na Panonskej, na Boroch alebo na novej prevádzke na Račianskej 155. www.autopolis.sk. A teraz poďme na krátky prehľad správ. Eduard Heger vo štvrtok večer odcestuje s predsedničkou Európskej komisie Ursulou von der Leyen do Kieva. Stretnúť sa majú s prezidentom Volodymyrom Zelenským. Premiér už raz ponuku cestovať do Kieva mal od lídrov Česka, Poľska a Slovinska. Vtedy však z bezpečnostných dôvodov odmietol. Nakoniec hovoril, že toto rozhodnutie necestovať ľutuje. Detaily cesty vo štvrtok zatiaľ úrad vlády neprezradil. Koalícia sa ešte stále nedohodla na podobe súdnej mapy. Reforma súdnictva je kľúčová pre 500 miliárd z plánu obnovy. Parlament má o zákonoch ministerky Kolíkovej hlasovať na konci apríla. Strana Hlas spochybňuje výhodnosť nákupu bojových obrnených vozidiel 8x8, ktorý minulý týždeň schválila vláda. Poukazuje najmä na navýšenie jednotkovej ceny vozidla oproti návrhu predošlej vlády. Premiéra Eduarda Hegera a ministra financií Matoviča vyzvali, aby pozastavili podpis zmluvy, kým sa nepreskúmajú podmienky obchodu. Vláda schválila nákup vozidiel od fínskeho dodávateľa. Minister obrany Jaroslav Naď obvinenia Hlasu odmieta. Minister hospodárstva Richard Sulík zásadne nesúhlasí s prípadným embargom na dovoz ruského plynu či ropy do Európskej únie. S embargom na dovoz uhlia z Ruska slovenský minister hospodárstva väčší problém nemá. Vieme s tým žiť, povedal Richard Sulík. Vo veku 75 rokov zomrel známy ruský politik a poslanec Vladimír Žirinovský. Jeho smrť oznámil šéf dolnej komory parlamentu Vjačeslav Volodin. Vodca ruskej krajnej pravice podľa Volodinových vyjadrení zomrel na dlhú chorobu. Ešte začiatkom februára ho hospitalizovali s covidom. Viac takýchto správ nájdete na sme.sk. Presne pred 5 rokmi parlament zrušil Mečiarove amnestie. A hoci sme roky počúvali, že sa to nedá, nakoniec sa to pod tlakom verejnosti podarilo. Bohužiaľ, až po smrti prezidenta Michala Kováča, ktorému SIS v rámci tlaku na prezidenta uniesla syna. Nasledovala vražda Roberta Remiáša, dodnes nevyšetrená, a pokus o vraždu Oskara Feďvereša, svedka únosu prezidentovho syna. Hlavní aktéri znásilňovania moci na Slovensku v 90. rokoch sú stále na slobode. Vladimír Mečiar si užíva dôchodok a spravodlivosť je zatiaľ slepá. Viac so šéfom domáceho spravodajstva denníka SME, Matúšom Burčíkom. Vláda Slovenskej republiky odmieta akékoľvek náznaky v súvislosti s tým, že by bola motivovaná, alebo že by ktorýkoľvek z jej členov mal záujem na tom, aby sa veci riešili takýmto spôsobom. Naopak, bolo dostatok poznatkov a dostatok dôvodov k tomu, aby sa aj veci v oblasti trestného konania riešili na území Slovenskej republiky v duchu a zmysle zákonov Slovenskej republiky. Pokiaľ ide o ďalšie skutočnosti, fámy, ktoré vznikajú k jednotlivým osobám, viacero vecí je naprosto nezmyselných, vymyslených, zneužívajúcich samotnú podstatu ľudského dobra. Matúš, tak ja myslím, že pre mladší ročníky asi začneme úplne po poriadku. Čo sú to Mečiarove amnestie? Vraciame sa do roku 1998, kedy vlastne Michal Kováč prestal byť prezidentom a bola to situácia, keď naozaj tie roky predtým bol vo veľmi ostrom alebo teda vyhrotenom spore s Vladimírom Mečiarom. Mnohí poukazujú na autokratický spôsob vládnutia premiéra. Kto vysloví iný názor, iné stanovisko, je postupne nelojálny, nesolidárny a nakoniec zradca. Vieme, že v tom období došlo k zavlečeniu Kováčovho syna, že z tej akcie bola od začiatku podozrivá Slovenská informačná služba.
polícia to za Mečiarových vlád vyšetrovala tak, že sa nič nezistilo. A ako náhle teda Mečiar sa dostal k moci, teda stal sa zastupujúcim prezidentom, tak vyhlásil amnestie na tieto skutky. A tým pádom sa to nemohlo ďalej vyšetrovať ani po jeho odchode a nástupe vlády Mikuláša Dzurindu. Čiže vlastne dal amnestiu ľuďom, ktorí pod ním zrejme robili tieto skutky. Takmer až sám sebe sa hovorí. Napriek tomu Dzurinda sa pokusil nejakým spôsobom tie amnestie zrušiť. To vyšetrovanie nakoniec riadne prebehlo a skutočne sa ukázalo, že za tými akciami bola Slovenská informačná služba. Pod vedením Ivana Lexu, to bol veľmi blízky pobočník Vladimíra Mečiara dlhé roky. Pán Lexa, dovolíte? Len jedna otázka. Spoznali ste svoj hlas na telefonickej nahrávke, ktorú odvysielal rádio Twist? Už som vám povedal minule, neprovokujte. Ja sa vás len pýtam, že aká je vaša reakcia? Vy sa najprv naučte robiť objektívne spravodajstvo a potom sa pýtajte. Riadili ste únos Michala Kovača mladšieho, pokiaľ je to váš hlas, tak to vyplýva z tej nahrávky. Pred 5 rokmi, teda bola súhra náhod nejakého spoločenského tlaku, zomrel Michal Kovač, prezident, ktorému teda uniesli syna. A tak sa to celé nejako spojilo a ten parlament nakoniec tie amnestie zrušil. Odvtedy sa stalo čo? No treba ešte povedať aj to, že vlastne bolo to za vlády, poslednej vlády Smeru, keď Robert Fico dlhodobo predtým odmietol také niečo, že by sa dali zrušiť Mečiarove amnestie. Zrušenie amnestie je právny suterén. Nepoznám spôsob, ako sa zbaviť amnestie. Amnestie sú nezrušiteľné. Jediná politická sila na Slovensku, ktorá to presadzovala dookola, bolo Kresťansko-demokratické hnutie. Nakoniec naozaj ten politický tlak vyústil do toho, že parlament aj amnestie zrušil. Pamätáme sa, že do značnej miery k tomu prispela vtedy premiéra filmu Únos, ktorá popisovala tie udalosti a ten verejný tlak bol naozaj silný. Starajšia vláda, zosobnená jej predsedom, stráca morálny kredit. Ja som z teba urobil prezidenta. Ja som si vymyslel túto republiku. To ty by si mal byť vonku zri. Za totality tam boli psychopati, lebo režim a teraz si ich volíme sami. Amnestie sa zrušili, všetci čakali, že čo sa začne diať. Mal začať nejaký súdny proces, keďže vyšetrovanie bolo ukončené, bola podaná obžaloba a doteraz sa nič nestalo. Prečo sa nič nestalo? Veď to je 5 rokov, to už aj naše súdy, ktoré majú naozaj svojské tempo, by mohli niečo urobiť, nie? Áno, akože myslím, že sa tu opäť ukazuje to, že aký je rozdiel v tom, keď o takýchto veľkých kauzách koná, alebo v minulosti konali bežné okresné a krajské súdy, prípadne najvyšší súd, a akým spôsobom koná špecializovaný trestný súd, ktorý sa vie oveľa rýchlejšie vysporiadať s takýmito kauzami. Tam najprv bolo akože zdôvodnenie také, že tí ľudia si musia naozaj naštudovať, alebo teda ten senát si musí naštudovať rozsiahly spis. Oni museli získať bezpečnostné previerky na to, aby sa vôbec mohli zaobrať touto kauzou, keďže sú to utajované skutočnosti. Keď sa to slávnostne podarilo, tak zrazu Lexovi advokáti podali taký nejaký podnet na Európsky súdny dvor, kde žiadali, aby preskúmal tú zákonnosť toho zrušenia amnestii. Aj keď teda všetci relevantní právnici hovorili, že to bolo iba krok k oďalovaniu toho samotného súdneho procesu, okresný súd aj krajský súd sa s ním stotožnil a išlo to na ten súdny dvor, ktorý v podstate rozhodol až v decembri minulého roka. A odvtedy si to opäť študuje nejaký nový súdca? Odvtedy, akože ten súd rozhodol v tom zmysle, že amnestie boli zrušené v poriadku, nie je tam žiadna právna prekážka, súdca môže začať. Takže by sme mohli predpokladať, že okamžite súd vytýči konečne nejaký termín pojednávania. Doteraz sa tak nestalo. Údajne tam je nejaký problém s novým členom Senátu, ktorý opäť si musí ten spis naštudovať. Takže je to stále sa nájde nejaký dôvod na to, aby sa to nezačalo. Takzvaný nekonečný príbeh. Ak sa hovorí o násilí, o bití, o krvi v aute a podobne, tak predbežne môžeme preukázať, že krv v aute nebola. Matúš, ale toto, o čom hovoríme, je obžaloba, ktorá sa týka únosu prezidentovho syna. Lenže my máme za sebou na Slovensku napríklad aj vraždu Roberta Remiáša. To je v tej obžalobe tiež? Vražda Roberta Remiáša tiež nebola vyšetrovaná v podstate z toho dôvodu, alebo teda zo začiatku z toho dôvodu, že sa na ňu vzťahovali Mečiarove amnestie. To bol teda človek, ktorý bol spojkou priamého aktéra únosu Oskara Feďvereša. Áno, je to, teda bol to bývalý policajt, oni boli veľkí kamaráti, Feďvereš ako príslušník SIS bol pri tej akcii v aute, ktoré malo na starosti sledovanie. Keď sa o tom rozhodol vypovedať, tak hneď na to ušiel do zahraničia a Remiáš mu robil spojku s ľuďmi blízkymi zo Slovenska.
Stalo sa potom to, že jeho samozrejme prenasledovala SIS. Chcela sa dostať k tomu Fegyveresovi, keď sa jej to nepodarilo. Tak v apríli 1996 vybuchlo Remiášovi auto. A jdeme do světa, nejprve na Slovensko. Pondělní výbuch automobilu v Bratislavě, při kterém zahynul 26-letý bývalý policista, je už čtvrtým útokem na osoby, které byly nějak spojeny s kauzou únosu syna slovenského prezidenta Kováče. Hořelo už auto jeho právního zástupce a jeho bývalého společníka. Policistovi, který svědčil o účasti tajné služby na únosu, pak kdosi vhodil do zahrady dva granáty. Treba povedať, že sú veľmi vážne dôvodné podozrenia, že sa tu jedná o úkladnú vraždu. Je to prvá politická vražda po novembri 1989 na Slovensku. Aj keď Mečiarovci sa to snažili zvaliť na to, že tam bola nejaká porucha toho plynového systému, keďže to bolo auto na plyn. Pokiaľ ide o ďalšie dôkazy súvisiace s teóriou výbuchu, tak táto teória je neobhájiteľná. Neobhájiteľná. Samozrejme, neskôršie vyšetrovanie ukázalo, že tam bola nálož. No ale toto nie je súčasťou obžaloby, takže vieme vôbec, či polícia, hoci chápem, že má veľa práce s aktuálnymi kauzami, vyšetruje vôbec spätne po tom, čo sa zrušili amnestie, napríklad aj vraždu Roberta Remiáša? Nie je to súčasť tej hlavnej obžaloby. Vlastne v tomto prípade Remiášovej vraždy bol v minulosti obvinený Ivan Lexa a ľudia z prostredia podsvetia. Jozef Roháč, Imrich Olach. Roháč je momentálne odsúdený na doživotie v Maďarsku aj na Slovensku zhodou okolností. Ale teda to Lexové obvinenie bolo zrušené. Zrušil ho vtedajší špeciálny prokurátor Dušan Kováčik. A odtedy sa s tou kauzou, to bolo myslím, že v roku 2006, odtedy sa s tou kauzou vôbec nepohlo. Dušan Kováčik, ktorý bol zatiaľ nepravoplatne odsúdený na 13 rokov, to len taká moja poznámka pod čiarou. Predseda Smeru Robert Fico si rozsudok nad Dušanom Kováčikom prišiel vypočuť priamo do súdnej siene. Po oznámení verdiktu odišiel s tým, že ešte v pojednávacej miestnosti smerom k novinárom vyhlásil: "Blahoželám vám." Čo zopakoval aj o pár sekúnd vonku. No tak vám teda blahoželám, novinári, za špinavú robotu, ktorú ste urobili, pretože toto bol monster proces. Toto je monster proces a ja si myslím, že prvé, čo treba urobiť, je podať trestné oznámenie na sudkyňu. Ja som na začiatku hovorila aj o pokuse o vraždu Oskara Fegyvereša, teda toho korunného svedka, ktorý sa rozhodol povedať, že to naozaj bola SIS, ktorá zavliekla prezidentovho syna. Kto sa ho vtedy pokúsil zavraždiť a kde? Toto bola taká pomerne zabudnutá, aj keď teda veľmi dôležitá línia toho celého prípadu. Pár vetami už spomínal ešte, keď sa stal novým riaditeľom SIS Vladimír Mitro po nástupe Dzurindovej vlády a prešetrovali sa všetky tieto veci. On mal takú zásadnú správu o stave Slovenskej informačnej služby, kde popisoval akože mnoho podozrení z toho, ako tá služba zneužívala svoje postavenie. A jednou teda z týchto akcií malo byť aj to, že keď sa Fegyveres vo Švajčiarsku skrýval, aby ho nemohli slovenské štátne orgány nejak akože dolapiť alebo zlikvidovať, tak bolo zo Slovenska vyslané komando, ktoré ho malo vypátrať a malo ho nejakým spôsobom buď odstrániť alebo zabezpečiť, aby zmenil výpoveď. Našťastie sa to nepodarilo. Inak to sa hovorí už roky, že manželka Roberta Kaliňáka bola v SIS a bola súčasťou tejto akcie vo Švajčiarsku. Ona sa volá Zuzana. Je to tak? To, že bola príslušnička SIS, to je známy fakt. To, že bola súčasťou tej akcie, tam boli podľa mojich vedomostí dve skupiny. Jedna skupina bola tá, ktorá mala toho Fegyvereša vypátrať, mala určiť jeho polohu a oznámiť to na Slovensko, že áno, máme ho. A potom mala nastúpiť druhá skupina, ktorá mala spraviť tú špinavú robotu. V tej druhej skupine údajne bola aj manželka Roberta Kaliňáka. Mal tam byť aj bývalý šéf vojenského spravodajstva Skúhra, ktorý mal za Smer vysoké postavenie. Takže dalo by sa povedať, že boli to ľudia, ktorí boli veľmi blízki Robertovi Kaliňákovi, ministrovi vnútra v čase, keď sa to malo vyšetrovať. No a teraz sa dostávame k ďalšiemu aktuálnemu momentu a to je meno Ľuboš Kosík. Ľuboš Kosík, hneď povieme, kto to bol, ale požiadal o milosť prezidentku Čaputovú, táto odmietla. Kto je to Ľuboš Kosík a prečo žiadal milosť a prečo sa o ňom vôbec rozprávame? Ako s tým súvisí? Príbeh Ľuboša Kosíka je ďalšou takou dobrodružnou líniou kauzy zavlečenia a všetkého toho ostatného, čo sa vtedy stalo. On vlastne, tak ako všetci ostatní, si žil svojim životom dlhé roky bez toho, aby ho nejakým spôsobom niekto sa snažil postihovať. Bol síce medzi tými obžalovaný v tej prvotnej kauze, ale ako som už spomínal,
Na súde sa s ňou teda dlhé roky nič nedialo. Zhodou okolností v roku 2016 ho odsudili za úplne inú vec. On bol, sa zaplietol s nejakými mafiánskymi skupinami. Vieme, že naozaj sa pohyboval v tomto prostredí, riešil tam veci. A odsudili ho na 14 rokov za falšovanie zmeniek a nejaké, na nejaký nátlak na svojho obchodného partnera. Dostal... V jeho neprítomnosti ho teda odsudili, nie? V jeho neprítomnosti. No, akože jemu sa už krátko predtým podarilo utiecť do toho Mali, čo sa podarilo vďaka spolupráci s Ibrahimom Maigom, ktorý bol jeho kamarát. On sa dostal do Mali ešte predtým, ako súd rozhodol a teda bol na ňo vydaný ten medzinárodný zatýkač a tam je v podstate doteraz. A keď sa zrušili Mečiarove amnestie, Kosík sa v roku 2017 z toho Mali ozval, že on teda je rozhodnutý, že chce vypovedať o tom únose, chce vypovedať, ako sa zúčastnil na tej akcii, chce vypovedať aj o tom, čo bolo za vraždou Roberta Remiáša a chce vypovedať aj o tom, ako to bolo s prípravou vraždy Oskara Fegyvereša. A vypovedal? Poskytol nám, sme o tom rozsiahli rozhovor, naozaj popísal konkrétne veci aj s odstupom času, niektoré veľmi konkrétne, o tom, ako to celé prebiehalo. Práve keď si sa pýtal, alebo keď sme sa bavili o tom prípade Remiášovej vraždy, povedal, že o tom viac hovoriť nebude a chce si to nechať pre vyšetrovateľa, aby to mohol celé popísať, aby mohol uviesť skutočnosti, ktoré o tom vie. Rozhovory boli odpublikované, Kosík v podstate nijak neskrýval to, kde sa nachádza, kontaktoval dokonca generálnu prokuratúru s tým, že chce vypovedať. Do dnešného dňa sa mu nikto neozval, nikto nemal záujem o to, aby ho vypočuli a aby zistili, že čo vlastne o tom všetkom vie. A tu ty si to vieš nejako racionálne vysvetliť, lebo že sa to nevyšetrovalo za bývalej vlády, to by som ešte celkom vedela pochopiť práve preto, čo si hovoril o Robertovi Kaliňákovi a proste možno nejakých týchto väzbách na 90. roky a tieto akcie, lenže my máme už 2 roky novú vládu a v parlamente sedí matka Roberta Remiáša. Aké je vysvetlenie, že za 2 roky nikto nevypočul Luboša Kosíka, ktorý sám chce vypovedať a hlási sa? A bol priamým aktérom viacerých týchto akcií. Pre mňa úplne najjednoduchšie vysvetlenie je to, že ako sme už spomínali, v tom čase, keď sa Kosík ozýval, bola ešte vláda Smeru. Ministrom vnútra bol Robert Kaliňák a kauzy sa vyšetrovali tak, ako sa vyšetrovali. Ja som sa o tom vtedy rozprával aj s Milanom Lučanským, vtedejším policajným prezidentom, keď sme sa bavili o tom, že či policajti majú vycestovať do Mali alebo nemajú. Našlo sa veľa dôvodov na to, prečo sa to nedá. Aj keď teda v iných prípadoch sa dajú napríklad robiť telemosty, hej, alebo sú rôzne iné možnosti. Táto časť toho príbehu bola pomerne jednoznačná. Podľa mňa v súčasnosti je na to taká najjednoduchšia odpoveď, že keď vidíme, aké všelijaké iné kauzy sa prevalili za to obdobie od vraždy Jána Kuciaka, ako keby na toto sa zabudlo, ako keby to nechceli. Nie, že nechceli, ale tí policajti nemali energiu na to, aby to riešili. A určite sú aj záujmy mnohých ľudí na tom, aby to tak zostalo a aby sme to uložili niekam na bok a už na to nemysleli. Čo robí teraz Vladimír Mečiar? Lebo my sme síce spomínali Ivana Lexu, ale to sa celé dialo s požehnaním Vladimíra Mečiara. Bolo by vôbec možné, aby o niečom takomto nevedel, keďže to bol veľmi autoritatívny premiér. A čo teraz teda robí Vladimír Mečiar? On už má po 80-ke. No to je práve to, že aj keď sme sa bavili o tom Kosíkovi, on v podstate, áno, zúčastnil sa na tej akcii, priznáva to, že sa na tom zúčastnil, má nejakú svoju verziu toho, ako to celé prebiehalo a prečo si on myslí, že neniesie za to zodpovednosť. No samozrejme, tí ľudia, ktorí za to nesú zodpovednosť, sú Lexa a s najväčšou pravdepodobnosťou aj Mečiar. No potom ďalšia vec je, že poďme sa baviť o tom, že existujú dôkazy o tom, že vtedajší minister vnútra Hudek evidentne zametal pod koberec to vyšetrovanie. Nikto z týchto hlavných aktérov tej kauzy, nikomu sa nič nestalo. Mečiar je na dôchodku, užíva si pomerne rozsiahly majetok. Vieme, že žije vo vile v Trenčianskych Tepliciach a nepredpokladám, že by na neho ešte polícia nejakým spôsobom išla siahať. Na akých základoch ale potom bude postavená Slovenská republika, ak sa nám nepodarí takto závažné veci, keď štátne orgány sú podozrivé z toho, že nielen, že uniesli prezidentov syna, ale niekoho aj zavraždili. Dá sa vlastne potom hovoriť o nejakej spravodlivosti na Slovensku? Toto je práve otázka, ktorá mňa na tomto celom najviac hnevá, že ak by sa tieto kauzy naozaj riadne riešili vtedy, keď sa mali, hej, ak by boli potrestaní tí páchatelia v primeranom čase, ak by ten štát ukázal, že toto sa na Slovensku nesmie diať,
Podľa mňa by sme sa s najväčšou pravdepodobnosťou vyhli aj tým udalostiam, ktoré sa stali neskôr. A tým mám na mysli to rozvracanie štátu, vraždu novinára, obrovská korupcia na súdoch, na prokuratúre, teda vo všetkých zložkách štátu a parazitovanie mafie na štáte. Matúš, my dnes žijeme vo vojne v polícii, do toho veľmi výrazne vstupuje aj SIS. Z toho, čo si mi tu ty teraz povedal o Slovenskej informačnej službe, tak sa mi natíska taká otázka, že keďže tá SIS-ka nikdy neprešla žiadnou zásadnou reformou, tak toto, čo dnes zažívame, nie je tiež dedičstvo vlastne práve tohto mečiarizmu a celej tej situácie, s ktorou sme sa doteraz nevysporiadali? No je. Je. No, naozaj si zoberme tie veľké kauzy Slovenskej informačnej služby. Spomeňme tam aj tú kauzu Gorila, ktorá ako bola vyšetrená doteraz? No nijak nebola vyšetrená. Teraz máme naozaj vážne podozrenia z toho, že Slovenská informačná služba zasahuje do vyšetrovania najzávažnejších kauz. Videli sme snahy o to, aby sa to nejakým spôsobom vyšetrilo a teda aj vieme, ako tí vyšetrovatelia dopadli. Sú teraz obvinení, boli istý čas aj vo vyšetrovacej väzbe. Takže Slovenská informačná služba asi by naozaj potrebovala nejakú takú príučku a možno aj celkovú prestavbu, aby začala fungovať iným spôsobom, ako funguje za posledné roky. Máš ešte nejakú nádej, že toto, o čom sa rozprávame, bude minulosťou a naozaj sa vyšetria znova všetky tieto skutky? Ja mám stále nádej, lebo ja som večný optimista. A v podstate, aj keď cítim, že aj čitateľov možno tieto kauzy až tak už nezaujímajú, stále sa snažím nezabúdať na to a písať o tých veciach aspoň raz za čas, aby sme oprášili čitateľom pamäť a aby sme im pripomenuli to, čo sa tu bola kedy dialo. Tak snáď sme to pripomenuli nielen čitateľom a poslucháčom, ale aj kompetentným, ktorí s tým môžu niečo urobiť. Šéf domáceho spravodajstva denníka SME, Matúš Burčík, vďaka. Možno ste zachytili, že jeden z najbohatších ľudí sveta, Elon Musk, kúpil 10% Twitteru a rovno sa stal aj členom predstavenstva. Jeho svojská vidina slobody slova je známa už dlho a hlbšie sa jej venuje článok The Atlantic a je to môj zaujímavý tip na záver. Nezabudnite, že dnes vychádza aj nový diel Ľudskosti a Indexu. Do počutia opäť zajtra. Volám sa Juraj Rizman a v denníku SME pre vás pripravujem reláciu Bezpečne.sk. Reláciu o tom, že obrana a bezpečnosť, či sa nám to páči, alebo nie, sa týka nás všetkých. Reláciu Bezpečne.sk nájdete vo videosekcii denníka SME a jej podcastovú verziu vo všetkých podcastových aplikáciách.